Zvestujem vám veľkú radosť. Dnes sa nám narodil Spasiteľ Kristus Pán. Otec sa s nami podelil to najcennejšie, čo nám mohol dať. Svojho syna. A tak, nech vy, čo sa cítite ako vo tmách, uzriete veľké svetlo nášho Pána Ježiša Krista. Nech nad vami, čo máte pocit, ako by ste bývali v krajine smrti, zažiari svetlo. Nech Pán rozmnoží vaše plesanie a zväčší vašu radosť. Nech je pre vás narodený Boží syn zázračným radcom. V každej zložitej situácii mocným Bohom, ktorý pre vás koná zázraky, večným Otcom, ktorý vám dáva bezpečie a domov, kniežaťom pokoja, ktorý naplní vaše srdcia nehou a láskou. Radujme sa. Požehnané Vianoce. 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 Požehnané Vianoce.